Dobrý deň, vítam vás u nového videa zase z Minecraftu a máme tu pokračovanie z minulého videa. Teraz som postavil dom mimo natáčania, je to obyčajná drevená kocka, takže berte to s ohľadom. Je to jednoduchý dom, idem si vyrobiť posteľ. Tu je, spravíme farbivo a spravíme červenú posteľ. Tak. OK, máme červenú posteľ. A môžeme ísť spať. Takže už spíme. Idem nájsť nejakú kejvku, aby sme mohli naťažiť nejaké železo, uhlie a tak. Idem to kúknúť. Čo? To je dobrá farma, keď sú tu dedinčania. Tu som bol, neviem teraz. Bol som tu v tomto dome? Asi nie. Čau, zombie. Idem sa kúknúť, čo tu je. Zase jedlo. Ale veľa logov, dá sa. Čo to je? Tekvicové semená. OK. Celkom pohoda. Idem nájsť teda tú kejvku. Mamačka. Kráľ, čaute. Sem poď. Tak nič, kašľame na kráľika. Čo je toto? Čo je blbé? Alebo je to celkom fajn. No moc nie. Či? Kúknem to tu. Mám tvorčku. Oj, čo robím? No, tvorčka. Tu asi nič nebude. Či? A meď, to vykúpem. Budeme mať aspoň nejaký armor. Alebo nejaké krompače a meče, z toho spravíme nejaké nástroje. Meď je celkom dobrá, lebo je jej veľa. A keď vyťažíte, tak z nej strašne veľa padá tej mede. Hríby to. Nič moc. Idem naspäť. Dám si nejaké jedlo. Varené bravčové rebierko. Koslivec, čaute. Ideme ešte hľadať. Ideme zlou cestou. Čo? Takže ideme tam, skadiaľ sme došli. A ideme hľadať. Mal by som si spraviť loďku. Kráva. Tu máme sweet berries. Au. Hľadáme. Som sa skoro... No. No neviem, či nájdeme nejakú baňu.
Lebo zatiaľ to vyzerá veľmi zle. Hľadám. A stále nič. Ale kde sú kejvy? Idem sa pozrieť sem. Meď, to vyťažím. A stále nič. No, čakať, toto. Tam je meď. Toto. No, som si myslel iba. No, vyzerá to veľmi zle. Ja sa už asi vrátim. A tu by som ukončil toto video. Teším sa na ďalšie video. S pozdravom Refinate.